Vaša spektabilita, dovolil som si vás pozvať na toto slávnostné zhromaždenie absolventov Univerzity 3. veku, Centra ďalšieho vzdelávania Univerzity Komenského v Bratislave, Jesenevej lekárskej fakulty v Martine, ktorý v zmysle paragrafu 4 zákona číslo 568 z roku 2009 zbierky zákonov o celoživotnom vzdelávaní a o zmene a doplnení niektorých zákonov úspešne ukončili ďalšie vzdelávanie v študijnom odbore Všeobecná medicína a prevezmu ako potvrdenie tejto skutočnosti osvedčenie. Prosím vás, vaša spektabilita, aby ste dali súhlas k slávnostnému odovzdaniu osvedčení. Vážený pán promotor, s potešením som prijala vaše pozvanie, aby som spoznala úspešných absolventov Univerzity 3. veku, Centra ďalšieho vzdelávania Univerzity Komenského v Bratislave, Jeseniovej lekárskej fakulty v Martine. Vaša spektabilita, pri odovzdávaní osvedčení o úspešnom ukončení ďalšieho vzdelávania dovolujem si vám zároveň predstaviť absolventov Univerzity 3. veku, ktorí ukončili štúdium v študijnom programe Všeobecná medicína. Inžinierka Eva Bilíková, narodená v Humennom. Ľubica Čajdová, narodená v Martine. Inžinierka Eva Černianská, narodená v Prešove. Inžinierka Mária Ďuricová, narodená v Žiline. Ida Ďuríková, narodená v Tatranskej Lomnici. Inžinier Jozef Grauzel, kandidát vied, narodený v Turčianskych Tepliciach. Inžinierka Anna Grauzľová, narodená v Turčianskom Michale. Magda Greňová, narodená v Martine. Anna Holigová, narodená v Martine.
Slavka Klincová, narodená vo Zvolene. Doktorka filozofie Magdalena Krejčírová, narodená v Zlatých Moravciach. Magisterka Melánia Lukáčová, narodená v Nitrici. Eva Marčičiaková, narodená v Martine. Inžinierka Helena Pulmanová, narodená v Hrnčiarovciach nad Parnou. Vážené a milé absolventky, vážení a milí absolventi. Pred chvíľou ste si prebrali diplom ako dôkaz o absolvovaní univerzity tretieho veku, ktorú ste úspešne ukončili. Stretávali ste sa síce len niekoľkokrát za semester, ale i tak ste za každým získavali nové vedomosti z oblasti všeobecnej medicíny. Vyskúšali ste si, aká je atmosféra na lekárskej fakulte. Stretli ste pedagógov, profesorov, docentov, asistentov, ale aj lekárov a ďalších odborníkov priamo z praxe, ktorí vám radi tlmočili najnovšie informácie a odovzdali svoje skúsenosti. Teší nás záujem, ktorý ste prejavili o absolvovanie univerzity tretieho veku na Martinskej fakulte. Možno ste si tým plnili sen z mladosti, možno ste hľadali odpovede na otázky a možno len vyplnenie voľného času. Verím, že všetko, čo ste hľadali, sa vám podarilo nájsť a okrem odborných poznatkov ste získali aj nových priateľov a kontakty. Poslaním lekárskych fakult je okrem vzdelávania, výskumu a liečebno-preventívnej starostlivosti aj formovanie názorov a povedomia spoločnosti. A týka sa to aj našej fakulty, ktorá ako samostatná fakulta toto poslanie plní už 55 rokov. Na webovej stránke máme v časti poslanie ako jeden zo strategických cieľov uvedený tento. Časne ho citujem. Zlepšovať vedecké a kultúrne výhľady spoločnosti. Myslím, že Univerzitu tretieho veku možno zaradiť medzi tieto aktivity a poviem aj prečo. Nie je nám ľahostajné povedomie ľudí o otázkach zdravia a chorôb. Pravdivé informácie z tejto oblasti sú na rozdiel od reklám na lieky a zázračné zdravotné pomôcky v médiách buď zriedkavé, alebo tendenčné s jediným cieľom, ktorým je zisk, a preto je ťažké sa v nich orientovať. Vy ste sa štúdium dostali k najnovším poznatkom z medicíny. Zoznámili ste sa s teoretickými a predklinickými pracoviskami, vybavenými modernou technikou, ktorú ste si mohli vyskúšať.
Vaše povedomie o tom, ako funguje ľudské telo vo fyziologických a patologických podmienkach, ako sa liečia choroby, sa zvýšila. Máte vedomosti, ktoré môžete využívať vo svojom ďalšom živote, ale ich aj rozširovať v rozhovoroch so svojimi príbuznými a priateľmi. Verím, že sa vám to bude dariť na základe autority vášho veku, múdrosti a rokmi formovaného názoru na život. Žiada to od nás aj učiteľ národov, Jan Amos Komenský, ktorého výrok si požičiam. Keď chceme byť múdri a s nami celý svet, učme ľudí. Učiť nie preto, aby sme učili, ale aby oni vedeli. Vedieť nie preto, aby vedeli, ale aby položili ruku k činu. Vážené absolventky, vážení absolventi, ďakujem vám za to, že ste si vybrali jeseniovú lekársku fakultu za miesto, kde sa splnil váš sen. Ďakujem vám za to, že ste boli chvíľu súčasťou fakulty a že ste aj mladším kolegom študentom ukázali, že záujem o vzdelávanie a kvalitné trávenie voľného času človeka vekom neopúšťa. Verím, že zážitky z absolvovania univerzity tretieho veku budú vo vás ešte dlho rezonovať. Som presvedčená, že vaši manželia a manželky, partneri a partnerky, deti, vnúčata a ostatní príbuzní, ako aj priatelia, sú na vás dnes právom hrdí. Ešte raz vám blahoželám a prajem všetko dobré. Vaša spektabilita, vážené honorability, vážení pracovníci univerzity, vážení prítomní. Dostalo sa mi cti, aby som v mene absolventov Univerzity 3. veku, Univerzity Komenského v Bratislave, jeseniovej lekárskej fakulty v Martine, ktorí boli dnes slávnostne promovaní, vyslovil úprimné poďakovania. Na začiatku dovolte poďakovať sa našim lektorom, ktorí si našli čas a ochotne nám odovzdávali svoje vedomosti a skúsenosti z praxe. Prednášky boli na vysokej odbornej úrovni. Ďakujeme vám za váš prístup a postoj k nám skôr narodeným. Vaša profesionalita a vysoká odbornosť nám umožnili získavať nové vedomosti či doplniť a rozšíriť si tie, ktoré sme v minulosti nadobudli. Ľudskosť a kolegialita vytvárali na prednáškach a spoločných stretnutiach príjemnú atmosféru, ktorá pre nás veľa znamenala. Za citlivý prístup a odbornú pomoc počas štúdia patrí vrúcne poďakovanie aj organizátorom a pracovníkom Univerzity 3. veku. Podporovali a usmerňovali ste nás v našich rozhodovaniach, hľadali ste cesty riešenia problémov, ktoré nám život poslucháča prináša. Ďakujeme za vašu trpezlivosť a ochotu. Našim najbližším ďakujeme za porozumenie, podporu, aby toto štúdium mohlo byť pre nás návratom do mladosti. Získané vedomosti nám spríjemnili a skvalitnili ostatné 3 roky nášho života, trochu komplikované covidom. Prajeme všetkým vám, aj vám, dobré zdravie, pohodu a úspechy v ďalšom živote.